Takže zdravím vás, tu moje ďalšie videjka, jo. Toto je vlastne part 2, dalo by sa povedať toho Dorsu, čo sme natočili. Hej, a vidíte, mám tie isté veci. Mám skoro toho isto coinov, ale trošku som na niečo. A ja som tu tiež a ideme to dohrať. A ideme to dohrať, no. A urobili sme part 2, lebo viete, chápete, proste part 2. No poďme, ideme na to. Isté veci, tie isté, takže... Nemyslíte si, že to som išiel od znova, len som vypol natáčanie, lebo už to malo moc tak tuto, takto. nahratých. O, ráž, idem sem. Rušencu. Ide. OK. Ináč, kamo, ďakujem za tých 20 zliadnutí, akože, no flex, ale to je dosť. Ja nechápem proste, jak to má aj taký úspech. Haló? Asi budeme natáčať pravidelne. Takže tešte sa. Hej, môžeme. Nemusíme v lete. budeme asi Vy ste nás presvedčili. Vy ste nás presvedčili. Áno. Za tých 20 zliadnutí ste nás presvedčili. Takže budeme natáčať pravidelne. A mám na teba jednu otázočku, Domčo. Tebe sa extrémne laguje mík. Laguje? Dominik, tebe sa extrémne laguje mík. Viem, už si to hovoril. A kedy sa ti prestane lagovať? Nemôže, potom ti to poviem, hej? OK. Dobre, ideme. Ideme nájsť páčku a ideme to dohrať. Nice. Hej, ale mohli by sme ísť aj do... Mohli by sme ísť? A Ne, vlastne... ne. Ja tam nájdem. Počkaj, daj mi sekundu. No. Máš špaku? Tam idem. Dobre. Našiel si páčku? Ne, jak ty. Lebo ja nič nevidím. Kamo, to bude také ťažké. Máš paku? Nemám. To je asi na druhej strane. O, tu? Tak to bude asi tam na druhej strane. Hej, je to, mám to. Je to tam? Mám to. Choď hore, keď vieš. Čakám ťa. Poď. A ideme. Ináč potom môžeme dať aj video, jak pôjdeme. Tým, že ste dali tých 20 zliadnutí, tak proste sme sa rozhodli, že budeme extrémne aktívne natáčať. Šesťdesiattrojka. Nie? Počkaj ma. Ja som tam ani nešiel. Ani ja som bol od toho, že meter. A to ma... Psík. Hovno vidím. A ideme. Opa. No. Neviem čo... baterka do baterky. Baterka do baterky. No. Yes. Na to som si šetril ten kľúčik. Poď, ideme. Takže. Dávaj. Welcome. Healuj ma. Yes. Kebyže sa čudujete, prečo mám nový achievement, lebo mám druhý účet, takže... Lebo hackli mi účet, ale nebojte sa, možno ho vrátim, takže... Nemusíte sa čoho báť. Možno vrátim ten účet. Možno sa mi vráti. Ja neviem. Ale snaď. A keď nie, tak to vôbec nehodí. Až tak akože... Doma, tu. Kde? Zišiel som. Ja som slepý. Ide. Oj! Dominik, poď sem, ne. Halt. Ja?
Kebyže chcete vedieť, ak Ok. sa hrá Halt, Halt je docela ľahký. Keď vám to ukáže takéto písmenko, že G, takéto, alebo C, neviem, tak proste C alebo G, proste tak otočte sa. Hej? Ale dá sa to vôbec dohrať. Tam to ma nechce pustiť. Nechce ma sa naspäť. Kamo, prečo naspäť? Ale to nekonečná. Ja Halta proste nenávidím. Sice ho viem úplne ľahko. Kamo, ja som bol pred dverami, ale ne, on ma zatočí, kámo. Ja som ešte Kamo. kilometre od tých dverí. Kamo, ja som bol to úplne Ja bez blízko, teba ale by som bol kilometre. Ja som bol kilometre od dverí. Ne, bacha, bacha, ráš. Môže ísť. No ako minule nás zabil. Hm. Čo sme si to tu len skúšali. Ticho. My sme si to skúšali. Nejde. My sme si to neskúšali, kámo. My sme to už vedeli. Kámo, čo? Macha, môže ísť. Ide asi. Ja idem sám. Kde si? Ja som tu, vpredu. Je? Tu? Není. Počkaj, môže ísť teraz. On môže ísť hocikedy. Dominik. On môže ísť. Ak tu pôjde, tak, neviem. Dobre, ideme na tohto. Capka. No, na tohoto som sa zase netešil. Na tohto som sa netešila, už som ho tak dlho nevidel. Kámo, som ho tak dlho nevidel, že to ani... Ale ja nemám rád na ňom, akože tu, na tomto. No, ja nemám rád proste tu napríklad na 70-ke, čiže tu sú len takto, to ide. Čiže nemáš tam napríklad len tie prekážky, ale že Ale by to bolo proste- ťažšie, chápeš? je tu... Aby si mal väčšiu šancu, aby si zachoval. No však to... No podľa mňa je to ešte väčšia šanca, aby si nezdochol. To. Je to 85. Tak ho tam ty, hele. Idem tam, ok? No chod No. tam. Chod tam. Čo si slepý? Si povedal, že to je... Ok, nebolo to. Čak to už sme videli. Kamoril, my sme za chvíľku na 90 chlapci. Chlapci za chvíľku sme dali koniec. A to natáčame pár minút. A to natáčame vážne pár minút. 85. Kamo, Ja lol. nenávidím Greenhouse. Ani ja. Rush. Rušen čušen. No ideme to. Ináč je večer. Hej, je večer, lebo... Hej, je večer. Kámo, let's go! Chalani, počkaj, idem na vecko. Hej, chalani, počkajte, dajte mi sekundu, hej. Zatiaľ to budem s Poď kamarátmi. aspoň sem, aby si nezdochol. Hneď som tu, hej. No. Medzi tým, čo on tam ští, tak chcem povedať, že dúfam, že aj na tomto videu bude cez 10 rozhľadnutí. Keď hej, okamžite vyjde ďalšie video. No.
som back. Hej, ideme, hej, dáme part 3, dáme až keď budeme na 99, no 100 dá. Medzi tým, čo si bol Dominik na vecku, tak som im povedal, že keď tu hodí zasa cez 10 zliadnutí, tak vyjde okamžite ďalšia. Povedz, kebyže idú. Až. No. Ide? O, ide. Ha! Tam, díky. Môžeš double. Viem. Ale nezatvorili sa dvere. Doma, zatvorili sa dvere. Takže by nemali ísť. Počkám, čakám, neboj sa. Ešte tu sa. Tu sú otvorené. Dobre. Nemal by ísť. Kde si? Tam na konci. Kde si? Ty si tu? Otváram. Bacha. Hovor. Ide? Nejde. Daj bacha. Ice. To nejsou skrinky. Oh. Ideme tu doľava. Ja idem doľava. Dobre, poď rýchlo. Otváram. A poď, utekaj. Jauč. Ide. Ďalší. Môžeš double. Viem. Ide? Nejde. Počkaj ma. Čakám, tu som. Lebo ja som mal vtedy stíka, vieš? Stíka som mal. Kde si? Tu. Tu, A poď. musel som ísť do inej Poď. skrinky. Svietím. A nemohol A tu, poď. Tu. Tak. Otváram dvere, o. hovor. Počkaj. Nejde. Poď, ideme. Bacha, trap. Oj, bacha, Ale bacha, ja idem napravo hneď. ideme. Nejde. Bacha, Jau. Chalani, Dobre, ideme. Počkaj. Cuknul. Poď. hej chalani, dáme part 2, hej. Sorry, ale dáme part 2. Tak, čaute chalani, hej. Vidíte, počkaj, nič neotváraj, Čaute. hej. Ja idem toto, neotvárajte. Ja vám poviem, hej. Ja som to chcel. Nevadí. Hej, a tu stoj, buď tu, hej. Iba to otvorím a spacam. Dobre, takže dúfam, že sa vám toto video páči, nezabudni like, odber, zvonček. Samozrejme, ideme No. urobiť part 3, takže Part 2. Ako to dokončíme. Part 3. Takže čau. part 3 toto je Čau, dobré. na part 3. Takže čaute. Takže čaute.